ale v podstate som rád, ako mám dobrý pocit, tam to fungovalo, pozrieli sme sa včera, pozrieli sme sa dnes. Všetko malo, tak bolo, jak malo byť, ale sme radi, že sme tu. No zaujímavé to bolo sledovať vlastne víťazov jednotlivých rýchlostných skúšok, tých prvých 5 ste si v úvodzovkách urvali vy pre seba. Napokon tá posledná bola v prospech vašich najväčších súperov, ktorých tu uvidíme o chvíľku. Už ste zvolnili, alebo ste vedeli, že tak na istotu už to len udržať, aby auto vydržalo, aby sme došli v pohode do cieľa? Tak ani nie, tak tam boli samostatne hodnotené obi dva dni ako pre slovenské rally pohár. No a včera sme v tej tretej zrobili mi chybu pri Kekeňakovom aute, ktoré tam bolo havarované, takže som musel cúvať. Tam som trochu prerobil, tým pádom išli cez nás, za to oni potom trafili retarder, dostali penalizáciu a boli to zase na nejakom náskoku celkovom. A dnes sme sa ťahali za sekundy v podstate až do konca, myslím, že